ChatGPT je posledný rok katastrofa, takže to bude priemer. Claude valcuje konkurenciu a brutálne ti pomôže, keď sa ho naučíš ovládať, takže top. Grok ponúka veľa muziky aj zadarmo, no zatiaľ to nie je môj favorit, takže super. Gemini mi príde trochu slabšie ako Claude, no v 20 eurách ponúka fakt mega možností, takže niekde medzi. Siri je ako umelá inteligencia úplná strata času. Perplexity mali asi najlepší progres tento mesiac, takže super. Midjourney už posledné mesiace nestíha generovanie obrázkov, takže je to taký priemer. ChatGPT obrázkový model je stále perfektný, takže za mňa super. Bezkonkurenčne Nano Banana Pro a jeho najnovší model 2 sú aktuálne na trhu top. Hixfield je top miesto, kde nájdeš najlepšie obrázkové aj video modely na jednom mieste, takže top. Lovable je fakt super nástroj pre začiatočníkov vo vývoji webov alebo appiek, takže treba vyskúšať. Na vývoj web stránok alebo webových aplikácií je pre mňa Antigravity od Google absolútny top aj bezplatne. Ale na celkové programovanie a vývoj je bezkonkurenčný víťaz Claude Code. No a pre viac takýchto tipov a trikov z prostredia AI ma určite sleduj.